Zdá sa, že zlodeji sa nevždy zameriavajú iba na bonitné úlovky. V dolnokubínskej drogérii a blízkom obchode s obuvou uradovala zrejme organizovaná skupina. Predávačky majú teraz problém. Ukradnutý tovar musia zaplatiť z vlastného vrecka. Teraz sa pozeráte na dvoch mužov. Kým jeden zabáva predávačku pri vitrínach, druhý v šiltovke sa pozrie na priemyselnú kameru a potom bez myhnutia okom berie do vrecka najdrahší pánsky parfém. Akoby nič ide ku pokladni, kde zaplatí predávačke lacný sprchový gel, ktorý si predtým odložil pri pokladni. Mali rovnaké tetovania na rukách. To, že ukradol parfém, sme zistili až po zhliadnutí kamerového systému. Ukradol nám parfém v hodnote tých 150 eur. Zlodeji v tejto drogérii neuradovali prvýkrát. Už to niekedy boli. V nedalekej obuvi s textilom mali zlodeji iný scenár. Do predajne sa nahrnuli tehotné ženy s mužmi a deťmi. Kým deti vyberali skrábiť stopánky, predavačke zmizla z kabelky peňaženka aj mobil. Takisto po ich návšteve zmizli 2 tričká, nohavice, opasky a detské topánky. Nemala som šancu. Boli v podstate 9. V obidvoch prípadoch vykonáva polícia objasňovanie priestupku proti majetku. Ak by ste mali akékoľvek informácie o týchto mužoch, volajte políciu. Z Dolného Kubína pre televíziu Eliška Prečová.